Na telefonickej linke mám dnes celkom zaujímavého hostia, ktorého som sa rozhodol dnes predstaviť, pretože sem k nám do éteru RTI prišlo jedno zaujímavé CDčko, také promo CDčko so zaujímavou muzikou. Zdravím, to je Vlado Haverčák, ahoj. Na druhej strane by mal byť Jano Tlamka. Servus, Jano. Tak počuj, ty si nám poslal také promo CDčko, je to zaujímavá muzika, volá sa to, že DJT Project Stand Up. O čom to je vlastne? O veselej tanečnej hudbe je to a my ako DJT Project fungujeme od roku 2000. Členovia DJT Project sú Julo Janota, Dušan Janiga a Jano Tlamka. Obaja sú z Martina, no robíme muziku. Začali sme singlom Mám na účte prostriedky s Marianom Čekovským, potom to bolo Podnaštrbské preso dám jednu kávu, Bakalárov sme remixovali a tak ďalej. No a snažíme sa robiť veselú tanečnú muziku, no v poslednej dobe vyšiel tento single a celý album a tento single je vlastne pilotným singlom celého albumu. Ako sa bude volať ten nový album, ktorý pripravujete? East Transport. Takže to budeme môcť kľudne nájsť aj niekde v obchodoch, samozrejme. No, samozrejme, určite budete môcť nájsť, keď nájdeme vydavateľstvo. Ja som bol ohľadom tohto vlastne teraz v Miami na Floride, tam bola Miami Winter Music Conference, aby som to nejak prezentoval. Rozdal som veľa toho CDčka aj ľuďom z vydavateľstva. To bolo v podstate stretnutie všetkých ľudí, čo robia v showbiznise ohľadom tanečnej muziky z celého sveta, najväčšia tanečná konferencia Miami na Floride od 20. do 25. marca, tak niečo sa tam čerta uvidíme, že či to dopadne podľa mojich predstav, alebo nech budeme hľadať ďalej. Určite. Tak držím palce najmä v propagovaní v zahraničí tohto albumu a tohto projektu, pretože ja si myslím, že je to dosť multimedzinárodné, aspoň podľa môjho vkusu a podľa zvuku, ktorý som počul, DJT Project Stand Up. No a prednedávnom som videl aj videoklip, síce ešte nie v televízii, ale u nás v rádiu a objavila sa tam celkom sympatická babenka. No, bol ten videoklip aj v televízii, v jednej nemenovanej slovenskej komerčnej televízii a obsadil v hitparáde 3. miesto. No tak to je tiež jeden z velikánskych úspechov. Prosím ťa, ak by mali naši poslucháči záujem o tvoju muziku alebo viac informácií o tebe, o tomto DJT projekte, kde môžu nájsť informácie? Existuje nejaká webová stránka? Existuje webová stránka, ohľadom DJT Project pripravujeme stránku aj v angličtine, aj v slovenčine, v dohľadnej dobe asi v časovom horizonte 1 mesiac by sa mala tá stránka spustiť, ale zatiaľ nejaké informácie sú aj na www.freshpro.sk. Ďakujem veľmi pekne. Ešte mám také otázočky v rámci spolupráce, s kým teda ste tvorili toto CDčko alebo tento singli, ktorý budeme o malú chvíľu hrať, teda Stand Up? No, vokál vznikol v Holandsku, v Rotterdame, bol nahrávaný, no a ostatnú muziku a všetky veci ostatné sme tvorili v Liptovskom Mikuláši nahrávacom štúdiu. Dobre, ďakujem za informácie, držím palce v tomto projekte, no a my si zahráme single, ktorý si nám poslal, DJT Project Stand Up. Prajem ti pekný deň, ahoj. Ďakujem aj ja, do počutia. Radio Tatras International, from the heart of Europe to the world. Around the world, got it in something, so near and yet so far. God knows where we are. Show us a better